Milé naše kozmetické poradkyne, chceli by sme vám v mene všetkých riaditeľok a všetkých tímových lídrov, ktorí si budujú už svoje tímy a majú kozmetické poradkyne, popriať úplne nádherný deň. A pripravili sme si pre vás taký valentínsky špeciál už teraz v januári, pretože dobre vieme, že keď chceme niečo ponúkať, tak naozaj sa musíme na to pripraviť. Čiže sme si pre vás pripravili úplne takýto nádherný roller. Inšpirovali sme sa vlastne jednou americkou DIQ, ktorá takýchto rollerov predala okolo 70 a vyrobili sme aj špeciálne kartičky, naozaj sme sa ňou inšpirovali. Nie je to náš vymysel, ale dodali sme tam takej tej našej kreativity trochu a nazvali sme to Saténové telo od hlavy až po pety, až po členky. Myslím si, že to je naozaj krásny darček a zamerali sme sa na to, aby to malo dobrú cenu a aby tam boli naozaj prípravky, ktoré sú neutrálne, ktoré sú vhodné pre každú ženu a ktorú môže používať aj bez hodinky krásy, ako ju absolvuje predtým. Takže naozaj sme tam vyskladali veci, ktoré sú zaujímavé. Keď to otvoríme, tak sú tam vlastne všetky rollery sme zaplnili, okrem toho posledného. Tam doporučujem dať vlastne poukážku už na hodinku krásy a je tam napísané: milujem ťa od špičky nosa až po končeky prstov. Mne sa to veľmi páči, aby som naozaj niečo také chcela dostať, lebo je to naozaj také vyšperkované. Tie kartičky sme pripravili a sú naozaj krásne, neviem, že či to budete vidieť, ale po videu vlastne dáme do skupiny aj obrázok, ktorý už môžete posielať následne mužom. V prvom priečinku sú hodvábne pery. Saténové pery, ktoré chceš poboskať, listoček. A vlastne saténové pery je naozaj veľmi obľúbený prípravok, hlavne teraz v zime, ale aj v lete. Ja ho napríklad predávam aj s matnými leskami, pretože naozaj keď sa tam dá ten matný lesk, tak sú šupinky na tých perách. A teraz v zime, samozrejme, hej, je ten vietor, to počasie sa naozaj mení, sú tam výkyvy stupňov o 10, hej, minus 10, potom je zase plus, čiže na tých perách tým pádom, že tam máme naozaj jemnú pokožku, tak je to hneď vidieť. Čiže saténové pery, kolekcia saténové pery obsahuje peeling, cukrový peeling, ktorý je nielen chutný, ja tak stále žartujem so zákazničkami, lebo naozaj tam cítite tú sladkosť toho cukru, ale naozaj krásne odstráni aj šupinky z pier a hydratuje ich. A potom je tam balzam vhodný na každé používanie. Zase peeling, ako vieme, tak by sa mal používať každý druhý deň napríklad, hej, alebo až každý tretí na tie pery, zase podľa pocitu. Ďalej sú tam saténové ruky, ktoré chceš držať. Saténové ruky, kolekcia saténové ruky máme už v registračných balíčkoch a naozaj je to veľmi obľúbený produkt, lebo to lieči rôzne anomálie, proste alergiu na chlad, psoriázu, zjemňuje na tých rukách teraz veľmi veľa. Ja sa stretávam so ženami, ktoré naozaj trpia ekzémami zo zimy, a krásne sa im to zmierňuje vlastne pravidelným používaním saténových rúk. Tam doporučujem aj vyrobiť si malú kartičku, ktorú vložíte už priamo dovnútra s postupom, hej, že najprv dáme extra zvlačňujúci nočný krém, všade, alebo pracovný náš názov vazelinku, všade si rozmasírujeme aj medzi prsty, navlhčíme, dáme jednu pumpičku peelingu, krásne rozmasírujeme na tie ruky a potom opláchneme, osušíme a dáme krémik a krém samozrejme môžeme opäť používať každý deň alebo viackrát za deň, naozaj na to každodenné používanie a peeling každý druhý deň. A potom tretie tu máme saténové telo, ktoré chceš objímať. A zase kolekcia saténové telo, veľmi obľúbená sada aj pri Vianociach a má neutrálnu vôňu. Všetko je vlastne v jednom dizajne, čo je tiež super, ale to saténové telo naozaj aj má žena svoj vlastný parfém,
tak tá vôňa saténového tela naozaj vôbec nevadí, je to také čisté a opäť to obsahuje sprchový gel, ktorý nevysušuje vôbec pokožku, je naozaj taký vláčný, potom tam je peeling veľmi jemný, ale naozaj krásne odstraňuje odumretú pokožku z tela a zase hydratačné telové mlieko, ktoré nemastie, ale naozaj pekne zhydratuje tú pokožku. Čiže takýto nádherný darček môže žena dostať na Valentína, na Deň žien. Nedávali sme tam schválne nikde slovo Valentín, pretože aby to niekoho nedráždilo, alebo aby sme to mohli skôr používať naozaj neutrálne, aby sme to mali pripravené na celý rok, lebo podľa mňa je to fantastický darček aj k narodeninám, čiže aj na Deň žien, aj na Deň matiek, čiže naozaj skvelý darček proste podľa mňa pre každú ženu. Takže naozaj tých klientov, ktorých ste si získali možno aj pred Vianocami, môžete teraz osloviť práve s týmto úžasným darčekom. A čo sa týka cien, tak vlastne vieme, že cena saténových pier je 27,50, hodvábne ruky stoja 49,20 a hodvábne telo stojí 50 eur. Čo sa týka rollerov, tak tam máme ceny za jeden kus 18 eur, ale keď si to objednáte zo sekcie 2 po 3 kusy, tak je tam vlastne cena 36 eur, čiže to samozrejme vychádza lacnejšie, čiže za jeden roller zaplatíte 12 eur. Čo je úplne super, čiže sme to počítali s tým, lebo sme múdre ženy, robíme múdre objednávky, takže sme to počítali s tým, že si objednáme vlastne 3 rollery. To znamená jeden kus za 12 eur a vyšlo nám to dokopy 138,70. My sme si však zvážili, že tam vlastne musíme ešte dať aj kartičky, nejakú stužku a nejakú tú výplň. Vidíte, že my sme tam dávali napríklad tú červenú trávu. A takže sme dali cenu 139,90 aj s balením a naozaj myslím si, že to je luxusné, že to vyzerá luxusne a je to úplne dokonalé, takže verím, že aj takýto tip vás poteší na toto valentínske obdobie, na ten február a naozaj doporučujem už objednať si tieto veci už teraz, aby ste nemali potom problém a aby ste to naozaj mohli predať tým klientom hneď na počkanie, pripraviť si to a naozaj pracovať už s fotkami, že si to krásne nafotíte, že to budete posielať do správy. Samozrejme budete mať dostupné aj obrázky od nás, ktoré vám dáme teraz do skupiny a budem veľmi rada, ak nám napíšete alebo dáte vedieť vašu spätnú väzbu, lebo my s tým ideme pracovať, sme nadšené a naozaj sa mi to veľmi páči, takže aj my by sme sa veľmi potešili, keby sme také dostali. Čiže ešte raz vám to ukážem, fotky budete mať v skupine a verím, že vás to inšpiruje a že vám to pomôže k nádherným predajom. Tak sa majte krásne. Ahojte!